Na úvod by som povedal jednu vec, že my ako združenie na Slovensku združujeme okolo 800 bytových správcov a spoločenstiev vlastníkov bytov. U vás to je SVJ, u nás to je SVB. Hej. Každopádne výkon správy funguje niekedy u vás inak ako u nás. U vás lepšie ako u nás, ale každopádne platí, že my sa snažíme dostať bližšie ako k vlastníkom. Čiže keby náhodou ste mali záujem dostať sa na náš web, tak máme tam 10-dielny seriál, ktorý sme natočili z TV Bratislava. Máme tam niektoré weby, ktoré súvisia s vlastníkmi, čiže nesnažíme sa iba tým správcom dať tie informácie, ale aj tým samotným vlastníkom. Pretože keď vlastník príde na schôdzu, tak väčšinou to je boj. Ne? To je také, že potrebujete im dať trošku poza uši, aj vyťahať za vlasy a tak ďalej. No a tým pádom, keď im tú informáciu poskytnete nejakým spôsobom cez web, tak je mu to ľahšie sa pochopiť, ako keby potreboval s vami bojovať. Ako dlho trvá schôdza v Čechách? Ako dlho v priemere časovo? U vás? U nás 15 minút. A to je presne preto, prečo potrebujem 4 hodiny, hej? Lebo naozaj nepotrebujete sa s tými vlastníkmi baviť. Nepotrebujete, ak môže byť úprimný, že nepotrebujete počuť, že Kátka išla do kúta, lebo na ňu Karol kričal. Hej? To je zápisnica, to je o ničom. Potrebujete mať áno, nie, áno, nie, áno, nie. Na schode sa hlasuje a nie debatuje. Debatuje sa pri lavičke, pri kotlíku, pri pici, pri pive a tak ďalej. Každopádne na schode sa hlasuje. Či už máte písomné hlasovanie, alebo máte hlasovanie na zhromaždení, alebo na schôdzi. A toto presne tlačíme na Slovensku my. Lebo potrebujete mať naozaj, na čo budete tam stráviť od tej 6. večer do 7. večera nejakú hodinu. To je zbytočná vec. Hej? Čiže toto je presne o tom. A tým pádom tento priestor je presne preto. Potrebujeme tam priestor pre svb.sk, potrebujete priestor pre dražobnú spoločnosť, ale to potom asi budeme riešiť po obede, túto inú prednášku, akým spôsobom sa vymáhajú pohľadávky, alebo aj priestor pre vlastníkov. My ako združenie, tým, že máme niekoľko správcov bytových domov a spoločenstiev, máme tých bytov celkovo 270 000. Hej, to je tretina Slovenska. Čiže aby ste vedeli, že nie sme akože tento mladý fagan, ktorý tu teraz stojí na tomto pódiu, nie je akože človek, ktorý nevie, o čom hovorí. Naozaj vieme, o čom hovoríme. Naozaj sme na Slovensku najväčší. Keby ste náhodou chceli prísť na našu konferenciu, tak sa môžete prísť podeliť s nami o skúsenosti do Bratislavy. Je to 29. a 30. novembra. My sme urobili skôr taký princíp, že skôr mať lokálny charakter, než nejakú veľkú konferenciu trojdňovú. Ale radšej príde človek proste z Banskej Bystrice v Bratislavy na ten jeden deň a hotovo pôjde sa domov a vyspať. Čo si myslíte, koľkokrát bol na Slovensku tento zákon, ktorý rieši vlastníctvo a nie výkon správy? Lebo na Slovensku nemáte zákon, ktorý rieši výkon správy. Čo skoro bude, ale tak o tom neskôr budúci rok. Hej. Každopádne platí, že tento zákon máte paragraf 7a, 7b, 7c, 7d, bla bla bla. Koľkokrát bol novelizovaný? Dobre, nie ste ďaleko. Dobre. 24 krát. A keby ste chceli riešiť komplexný výkon správy na Slovensku, potrebujete 192 právnych predpisov. Neviem, ako to je u vás, ale na Slovensku to je totálne... Ministerstvo vnútra rieši register spoločenstiev vlastníkov bytov. Ministerstvo spravodlivosti je zodpovedné za to, že máte vývoj civilného práva na Slovensku. Ministerstvo financií financí je gestorom bytového zákona, to je ten 182, a ministerstvo dopravy rieši register správcov bytových domov. 4 sa nevedia dohodnúť. Neviem, ako to je u vás, na Slovensku to je trošku na nič. Každopádne ale platí jedna vec. V zmysle Európskej únie v Európe platí všetko, pokiaľ nie ste Slovákom. Spotrebiteľom na Slovensku je právnická osoba. Neviem, ako to je v Čechách, ale u nás pri výkone správy platí všetko. Na Slovensku platí všetko v rámci zákonov, pokiaľ nie ste správca bytového domu. Tam neplatí nič. Tam sa otáča totálne optikáci, že tým pádom, keď máte v občianskom zákonníku napísané, že spotrebiteľom je fyzická osoba,
tak pri výkone správy na Slovensku platí, že spotrebiteľom je aj právnická osoba. Tento judikát si prečítajte, alebo stojí za to. Možno to bude niečo inšpiratívne aj pre vás, ale každopádne platí, že právnická osoba dokáže podať reklamáciu, keď je dodaná zlá káva. Alebo kávovar, alebo niečo také. Hej, čiže ide o to, že neviem, do akej miery tomu rozumiete, ale v Európe celkovo na svete platí, že iba fyzická osoba dokáže dať reklamáciu vyúčtovania, alebo tak. Na Slovensku tam je možné všetko. Takže takto to platí. No. Toto si naozaj oplatí sa to pozrieť a tým pádom fajn. Každopádne ešte, aby som nebol taký iba negatívny a tak ďalej, ja mám koľko? 10 minút? Čiže 3,5 hodiny, hej? Dobre, fajn. Máte register správcov bytových domov. Tipnite si, koľko tých správcov bytových domov na Slovensku registrovaných je. Ale nie, viac. Okolo 800. A teraz si predstavte, keď máte na Slovensku finstat.sk, to je taká tá oficiálna stránka štátu, kde máte podľa podnikateľskej činnosti registrované všetky svoje podnikateľské aktivity. Koľko podľa toho SK na C, to je ten kód výkon správy, je evidovaných podľa oficiálneho zoznamu? 12 000. 12 000. To je presne o tom, že viac menej na Slovensku, alebo nie v Čechách, ale akože nechajme si navzájom poradiť a tak ďalej. Akože nechcem byť taký veľmi negatívny, ale každopádne ten zoznam a výkon štátnej kontroly je úplne že zbytočný. Keď vám príde na kontrolu na Slovensku ministerstvo dopravy, viete čo kontrolujú? Otváracie hodiny. Nie, máte, áno, naozaj sa nesmiete, akože takto je. Či máte na tej stene nalepenú tú nálepku alebo tú tabulu, že ste správca bytového domu, ale ako vykonávate výkon správy? Absolútne o ničom. Tým pádom, akože, na čo robíme, a to je presne to, čo som povedal, ľudský faktor ten najpodstatnejší. Nejde o ten oficiálny kontrolný inštitút, ide o to, že naozaj poďme robiť život kvalitnejším. Hotovo. O tom predsa výkon správy je. Či už to je v Čechách, alebo na Slovensku, to nevadí. A to, čo ešte by som poukázal na to, že delegáti versus výkon správy znamená, a to možno, že bude taká otázka, že proti družstvám, keď máte bytový dom, kde máte ako keby nájomcov. Na Slovensku je veľmi taká veľká taká nevýhoda, že každý ten bytový dom má svojho delegáta. Hej, hlasuje na tých schôdzach toho družstva. Iba, že on hlasuje nie iba za tých, ktorí sú členmi toho družstva, ale za všetkých. A tým pádom nemôžete rozhodovať na Slovensku, alebo aj v Čechách, neviem ako to je, ale každopádne platí, že nemôžete rozhodovať za tých, ktorí pri výkone správy sú tými nájomcami alebo vlastníkmi bytových domov. A toto sa znamená, že najvyšší sú Slovenskej republiky. Že viac menej, keď sa niekto rozhodne na takéto pozícii, že máte delegátov, ktorých je 50, alebo 100, alebo 150, to je jedno, oni nemôžu rozhodovať o tom, akým spôsobom bude kvalita života a akým spôsobom bude poplatok za výkon správy aj pre tých, ktorí nie sú členmi družstva. Toto nemôžeme robiť. Takto to funguje na Slovensku. Keď sa bavíme o tých skúsenostiach, tak toto na Slovensku takto je. Ako? A viete čo? Toto by som asi, ne? Po včerajšku to je ten jeden slajd, no. Idem do toho. My tlačíme na Slovensku, teda ja osobne, a fakt mám spätnú väzbu, neskutočne takú veľkú, že sa mi do toho až prestáva chcieť, ale každopádne platí. Nemôžete považovať predsedu za zamestnanca, ani zástupcu. Ja keď sa rozhodnem, že Katka mi pokosí trávu, tak jej dám tých 100 eur a čo s tými 100 eurami spraví, to je jej problém, nie môj. Čiže tým, keď dáte predsedovi nejakým spôsobom na základe rozhodnutia na schôdzi, na zhromaždení, v písomnom hlasovaní nejakú odmenu, je to problém jeho vlastný, čo s tým spraví. Takto to na Slovensku naozaj tlačíme. Máte daňové priznanie typu A, typu B, podľa toho, či je to dôchodca, zamestnanec, či je ZTP, alebo je neviem, študent, alebo to je jedno. Ale každopádne, keď niekto chce mať nejaký príjem, tak je chybou štátu, že to nevie skontrolovať sám. Nie je moja. Čiže keď fungujete ako komunita v bytovom dome, tak je jedno, či pozbierate jablka, alebo pokosíte trávu, alebo upracete poschodie, alebo nejak umiete schody, to je jedno. Ja keď sa rozhodnem proste dať niekomu nejaký vlastný príjem, či je to 2 eurá mesačne za byt,
tak je jeho problém, ako si naloží. Nie je problém štátu. To do toho má nič. To, že to nevie skontrolovať on sám, tak to je jeho problém. Takže takto. Nemôžete mať zákonník práce na Slovensku hovorí, že pokiaľ by naozaj mal byť evidovaný v sociálnej poisťovni alebo zdravotnej poisťovni, potrebujete bezpečnosť ochrany zdravotnej práce. Potrebujete dochádzku. Dobre. Tak čo mám teraz riešiť? Dobre, ja to tak trošku skrátim za takých 3 minúty, dobre? 3-4 minúty. Tak 3-4 minúty a to mi stačí. Na Slovensku je teraz veľmi veľká otázka ceny energií. Viete o tom, že je Európa, jaká je. Ja stále hovorím, správca sa má starať o tom, či tá trúbka, ktorá je v bytovom dome, je správne inštalovaná, či má revíziu, ale nie koľko tam tečie plynu. Tá cena, pokiaľ sa nezaujíma samotný vlastník o to, koľko to stojí, tak správca do toho nemá čo keflať. Absolútne. To je proste úloha, keď nemá záujem samotný vlastník riešiť svoje vlastné vlastníctvo, tak čo do toho správcu má čo kafrať? Hej, proste absolútne, že nie. Vy máte riešiť bezpečnosť v bytovom dome, niekoľko stojí tá cena plynu. Vy nemôžete proste sledovať Dow Jonesov index na New Yorkskej burze, alebo koľko stojí cena elektrickej energie kde je tá burza v Nemecku? V Lipsku, áno, v Lipsku, ďakujem. Presne tak, hej. Že toto nie. No, toto. Dobre. Môže vidieť vyúčtovanie každého vlastníka každý vlastník? Jednoznačne áno. Ako inak si môžete urobiť celkový systematický výklad toho bytového domu, keď nemáte vidieť to ostatné? Vy zo svojho vyúčtovania nemôžete vidieť, koľko je to správne alebo nesprávne. Potrebujete vidieť systematiku. Potrebujete vidieť, koľko iných spotrebil. A ako dokážete urobiť napríklad údaj o spotrebe vody. Ja som mal včera s Martinom túto. Údaj o spotrebe vody podľa mňa nie je osobným údajom. Ako môžete z toho, koľko sa polieva kvetov, zistiť, ako sa voláte? To je blbosť, ne? Proste to je... Tento zákon, ktorý proste na Slovensku je urobený podľa smernice Európskej únie. Akože máme takú výhodu Slováci, že sme boli prví v Európskej únii, ktorí toto implementovali do zákonodárstva, ale každopádne platí, že spracovať neznamená zneužiť. To, že niečo vidíte, tak ste to aj tak videli. Iba, že keď si to odfotíte, tak si to odfotíte preto, lebo si to nemusíte zapamätať. Čiže spracovať a zneužiť je totálne iný zmysel. Čiže je to ochrana osobných údajov kvôli zneužitiu, nie kvôli spracovaniu. Vy keď niekoho rodné číslo dáte na stĺp, tak máte problém. Iba, že toto je zneužitie, nie spracovanie. A už som asi skončil.